Ano? Můžem s tebou na chvíli hovoriť? Ano. Je to vážné? Nie, len hovoril som si, že... Myslíš, že by sme si mohli kúpiť ďalšie vozidlo? Tommy, na to zabudni. Už s dvoma autami sú samé problémy. No, nemyslel som auto, myslel som skôr motorku. Motorku? Tak nie nejakú obrovskú, takú strednú, povedzme. Motorku? No, skúter. Si normálny? Áno, prečo? Tomáš, som tvoja matka. Vieš si, čo je len na sekundu predstaviť, že by som ťa podporovala v tom, aby si mal motorku? Tak, ale mami, veď to nie je o nič nebezpečnejšie ako bicykel. Dokonca je to niekedy bezpečnejšie. No tak si ju kúp. Pre mňa, za mňa si dospelý. Ale potom nerátaj s tým, že ťa prídem vyzdvihnúť do nemocnice. No nie, bolo by to pre celú rodinu. Pre celú rodinu? No áno, aspoň by sme sa stále nenaťahovali kvôli autu. No radšej sa budem naťahovať kvôli autu, ako kvôli tomu, kto ťa bude tlačiť na vozíčku. Okrem toho neviem o nikom z rodiny, kto by chcel motorku. No, otco? Majo? Tak áno, mohli by si robiť perfektné výlety v nedeľu po obede. Výlety? V nedeľu po obede? Čo je? Nič, len. Sa mi zdá, že už som to niekde počula. Vlasy ti vej vo vetre. Nikdy! Prepáč, asi. Radol som, čo sa dalo.